Bol raz jeden starý, hnusný, schátraný dom, kde býval Ferko, ktorému sa zasekla noha v hajzli, keď sa bol vysrať a umrel na dehydratáciu ten kokot. Keď bol mŕtvý, tak si povedal, že skúsi strašiť. A pár dní na to sa tam nasťahoval bezdomovec Karol. Keď Karol zaspával, tak Ferko mu začal písať na zrkadlo červenou fixou, výstražným veľkým písmom, že zomrieš. Karol sa počas toho zobudil a keď to videl, tak chytil to zrkadlo a jebel ho Ferkovi z pravého backhandu o hlavu. Ferko začal plakať a ušiel s tým, že kričal: "Pomstím sa, ty kokot!" Na ďalšiu noc začal Ferko šepkať Karolovi do uška: Karolko, ty kokotko, chytím túto stoličku, čo tu máš. Strčím ti ju do ryťušky a potom ti vykrútim krk o 236 stupňov, ty vyjebanec. Karolko iba pootvoril oči a povedal: "Jak ci jebe, Ferenko, deska sa mi nechce s tebou hrajkať." No nakoniec ho Ferko nasral a Karol v srdiečkových trenkách vstal z postele, nasadil si boxeros a povedal: "No poď teda, ty priesvitná pičovina." Dokopal ducha Ferka na zemi ako posledného kokota a Ferko prisahal, že na